Pokoj Boží, priatelia, vám prajem. Dneska by som sa s vami chcela zdieľať s jednou víziou, ktorú som dostala 2 dní dozadu. A verím, že tá vízia nie je náhoda, pretože je to odpoveď v podstate na to, čo som sa pýtala Pána. Po niektorých modlitbách, keď som aj skončila, tak iba tak som sa s ním rozprávala a pýtala som sa ho niekoľko dní po sebe, že Pane, koľko času ešte zostáva do vytrhnutí. A viete, stalo sa to, že 2 dní dozadu som sa z ničoho nič zobudila o 4 ráno. Boli 4 hodiny, keď som sa pozrela na mobil, boli presne 4 hodiny, tak som si sadla na posteľ. Nevedela som, prečo som sa vlastne zobudila. A tak som si jednoducho láhla naspäť. A v tom, ako som si láhla, som dostala jasnú víziu, kde som sa ocitla náhle v nebi. Hore na nebesiach som sa ocitla medzi mrakmi, kde bolo veľa hustých mrakov. Všade okolo mňa boli mraky. A zrazu som zbadala našeho Pána Ježiša, ktorý tam stojí, ale ukázal sa mi iba zozadu a videla som jeho krásne biele rúcho, ktoré bolo tak strašne svetlé, krásne, čisté, jeho hnedé vlasy a za ním potom ako keby som sa tak trošičku vzdialila a zdvihla ešte viac do vzduchu, by som povedala, a som zbadala zástupy zástupov. Ako keby nevesty oblečené v krásnych bielých svadobných šatách, ktoré žiarili čistotou, krásne boli. A stáli v poradí v takých zástupoch hneď za Pánom Ježišom. Všetci vyzerali tie ženy ako jedna, boli to ženy, predstavovali teda ženy a vyzerali ako jedna tá istá osoba. Dôležité bolo však to, že boli v svadobných šatách a boli pripravené následovať Pána našeho, ktorý stal v popredí. No a keď som sa tak pozerala, som si hovorila, že to je tak niečo nádherný, taký nádherný obrázok, čo vidím, tak mi bolo veľmi príjemne na srdci a moje srdce to zavialo takým šťastím naplneným a radosťou a láskou, keď som toto videla. A zároveň som vedela, že pre nás na zemi všetko skončilo. A hneď som vedela, čo to znamená. Ale v tom sa Pán tak otočil trošičku do boku, iba hlavou, tak k rameni dal hlavu. A ja som sa zamerala aj na jeho oči a nos, ale na jeho ústa, ktoré sa usmievali a boli tak naplneným šťastím, že to sa nedalo normálne opísať, že aké šťastie z toho úsmeva išlo, mu vyžarovalo. A bol strašne šťastný, že tú nevestu za sebou vidí. Ten dav tých ľudí v podstate. A niečo im povedal, ja neviem, čo im povedal, tej neveste, niečo sa prihovoril, niečo krátko a zrazu iba popošli dopredu. Proste začali ísť dopredu, následovali oni, Pán išiel dopredu a oni ho začali následovať. Tieto nevesty išli hneď za ním. A Pán ich viedol cez oblaky ďalej. A viem, že išli do nebeského kráľovstva, ich viedol tam do tých príbytkov, ktoré im pripravil. Viete, Pán mi jasne ukázal, že za ním stála nevesta, ktorá je už pripravená. A toto je na povzbudenie. A verím, že sme čo bližšie k vytrhnutiu, pretože jeho nevesta sa pripravila. A keď som toto v podstate videla, ako tam všetci už stoja a zažívala som to naozajstné šťastie z Pána, ktoré on zažíval, keď tam videl ten svoj zástup tých ľudí. My vieme všetci, že Ježišova cirkev je Ježišova nevesta. Ukázalo sa mi to ako nevesty, ktoré sú naozaj ženy ako nevesty, ale my vieme, že to sú muži, ženy.
a je to jedna veľká spoločná cirkev, jedna veľká rodina, bratia a sestry v Kristu. Takže to je niečo nádherné, to bol tak krásny pohľad. A ja som rada, že mi toto ukázal, lebo pýtala som sa ho, že Pane, a koľko času ešte ostalo do vytrhnutia? Viete, toho času do vytrhnutia už neostalo veľa, pretože mi ukázal, že Ježišova nevesta je pripravená. No a mňa potom naviedol Pán na jeden verš do Biblie, kde presne o tomto sa píše a ukázal mi to a ja vám to teraz prečítam. Je to v Zjavení Jána 19.7. Radujme sa, plesajme a vzdávajme mu slávu, lebo nadišla baránková svadba a jeho nevesta sa pripravila. A to je presne ono, čo mi Pán ukázal vo vízii, že Ježišova nevesta je už pripravená. Že Ježišové deti, Ježišova cirkev, ktorá sa toľko pripravovala na jeho príchod, je už pripravená. Je pripravená do vytrhnutia k nemu do nebies. Je pripravená, aby odišla preč a nečelila Božiemu hnevu, spravedlivému Božiemu hnevu, ktorý príde na túto zem. Je pripravená a toho času už neostalo. Takže toto je veľkým povzbudením pre všetkých, ktorí Pána očakávajú. Ja vás chcem týmto veľmi povzbudiť. Neprestávajte veriť, neprestávajte ho očakávať, pretože Pán si pre vás prichádza. Pán si prichádza pre svoju cirkev, pre svoju nevestu a zoberie si ju preč. Ukázal mi, ako to bude, keď tam všetci prídeme, ako sa zvítame s našim Pánom a ako ho budeme nasledovať do jeho kráľovstva nebeského. Takže toto je strašne krásna vízia pre povzbudenie pre všetkých veriacich, aby ste ešte chvíľočku vydržali. Vydržte ešte chvíľku, pretože už čoskoro pôjdeme hore, pôjdeme za Pánom a neprestávajte Pánovi veriť. On vás miluje a on vás tam chce. Videla som to na jeho úsmeve, aký bol šťastný. Videla som, aké šťastie z neho ide, keď videl svoj národ, ktorý tam mal za sebou, ktorí ho očakávajú, ktorí sú mu verní a milujú ho a ktorí chcú byť s Pánom, našim Pánom. Takže to je veľkým povzbudením pre vás všetkých. Pre týchto z vás, ktorí ste všetci sa pripravili na jeho príchod, to znamená, že ho očakávate jeho príchod, ste pripravení odtiaľto odísť a očakávate ho. Takže toto je veľkým povzbudením pre vás. No ale samozrejme je to aj veľkým varovaním pre vás vlažných kresťanov a pre všetkých aj bezbožných ľudí, ktorí neveríte Pána, alebo ste ho ešte neprijali. Aby ste činili pokánie. Čínte pokánie, pokiaľ chcete byť súčasťou tejto Božej rodiny, súčasťou Ježišovej cirkvi, chcete byť jeho nevesta, chcete byť Božími deťmi a zapísaní byť v baránkovej knihe života. Čínte pokánie, pokiaľ je ešte čas. Ja vás vyzývam, vy všetci, ktorí aj vás, vlažných kresťanov, spamätajte sa, nemôžete byť jednou nohou vo svete a druhou nohou s Pánom, ako sa vám chce. Aj verím, aj neverím. Aj verím, že príde, ale neviem kedy. Spamätajte sa, pretože môže sa stať, že zostanete tu na zanechaní, zostanete tu pozadu a potom budete čeliť Božiemu hnevu. Budete čeliť obrovským tlakom, ktoré tu bude vyvíjaný na všetkých kresťanov a budete si musieť prejsť hroznými vecami. Ale viete, aj pre takýchto Pán dáva šancu a nádej, ktorí tu aj zostanete zanechaní, ktorí ste Pána ešte neprijali. Zostane nádej, aby ste mu verili do poslednej chvíle. Budete musieť zaplatiť životom. Ja viem, že toto je hrozné počúvať. Ani pre mňa to nie je ľahké, keď toto rozprávam. Ale nikdy sa nevzdávajte vo viere v Neho, lebo stratíte večný život. Budete musieť zaplatiť životom, ale získate ten večný život. Ak príjmete znamenie šelmy, tak jednoducho stratíte ten večný život. Budete odlúčení od Boha v pekelnom jazere. To je v ohnivom jazere, to bude hrozné niečo.
A ja chcem vyzvať týchto všetkých vlážnych, aby ste sa navrátili k Pánovi, viete. Pán vás čaká, on čaká na vás do poslednej chvíle, dokiaľ je to ešte možné, dokiaľ sa náš Otec nerozhodol a nepovedal našemu Pánovi, aby si zobral svoju nevestu. Ešte stále ostala možno takto času pre vás všetkých, aby ste vy, vlážni kresťania, prestali robiť kompromise s týmto svetom. Ja vás vyzývam, vráťte sa k Pánovi. Samozrejme vyzývam aj všetkých tých, ktorí žijete vo svete, nie ste veriaci, alebo jednoducho neveríte v evanjeliu Ježiša Krista, aby ste uverili. Uverte, vyznajte Pána. Vyznajte Pána, prečítajte si aspoň Nový zákon. Vyznajte Ježiša Krista za svojho Pána. Aby ste boli zachránení, zachráňte sa, kto môžete. Viete, toto nie je o strachu. Toto, čo rozprávam, nie je o strachu. Je to o tom, aby sme vás varovali. Je to o tom, aby ste sa zachránili. Ja to nehovorím o to preto, aby som vás strašila. Ja to hovorím preto, aby sa čo najviac ľudí spamätalo, aby sa vrátili k Bohu. Ešte chcem povedať, že niektorí kresťania máte pochybnosti vo svojej spáse, máte pochybnosti. Hovoríte si, Pane, čo mám robiť? Spadol som na samé dno a som tu s ostatnými, lebo padám a podkýnam sa a stále padám. Ale ja vám niečo poviem teraz. Najlepšie prirovnanie je to, ako keď sme na samom vrcholi skaly a teraz z ničoho nič padneme dole a ocitneme sa medzi ostatnými kresťanmi, ktorí tiež padajú dole. Tam hovorím, viete, ideme naspäť, staneme a ideme naspäť na ten útes, na tú skalu. Znova ideme. Je mi jedno, koľkokrát ste spadli z toho útesu, pokiaľ je dých v tvojom tele a pokiaľ dýcháš a žiješ, potom to znamená, že Boh je stále milosrdný k tebe. Viete, nezaujíma ma, že ste stratili všetku nádej tým, že padáte stále na svojich hriechoch dole. Nezaujíma ma, či ste spadli 3000 krát stále z toho útesu dole. Je mi jedno, čo ste robili. Ja nepotrebujem poznať tvoj príbeh, aby som vedela, že sa musíme vrátiť naspäť na tú skalu, pretože tá skala je Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je tá skala, po ktorej vždy musíme výjsť hore, ku ktorej sa vždy musíme vrátiť. Vždy sa musíme postaviť, aj keď niekoľkokrát sa zošmyknete a padnete. Vždy si zapamätajte, musíte sa vrátiť k Pánovi. Musíte mať vieru k Pána. A to je všetko, čo Pán od vás chce. Pán chce od vás iba vieru. Našu vieru. Prestaňte si vymýšľať výhovorky. Prestaňte hovoriť, že to nejde. Ja nechcem počuť, že to nejde. Vždy sa môžete vrátiť k Pánovi Ježišovi. Vždy je tu nádej. Nenechajte sa obrať o svoju nádej. Som tu s vami dole. Tiež som padla niekoľkokrát. Ale viete čo? Ideme spolu hore. Ideme znova spolu hore po útese na tú skalu. Na skalu, ktorá je Pán Ježiš Kristus. Ideme za ním, následujeme ho, aj keď padáme. A aj keď zakopneme vždy, alebo zošmykneme sa, vždy sa vrátime k Pánovi Ježišovi. Ideme k našemu Pánovi, ideme činiť pokánie z našich hriechov a vrátime sa k Pánovi Ježišovi. Viete, Pán je tá skala a my musíme výjsť vždy ústretí k tej skale hore. Musíme sa k nemu vrátiť, pretože budeme mať vieru v to, že Pán za nás prišiel a zomrel za naše hriechy, za naše minulé, prítomné aj budúce. My sme hriešnici, všetci sme hriešní. Ale kto tvrdí, že nie je hriešný, tak klame sám seba. To tak nie je. Všetci sme hriešní, ale sme ospravedlnení v hriechu. Je jedno, koľkokrát ste padli. Vždy sa postavte, zdodvihnite sa a bežte s pokáním k Pánovi, vráťte sa k Pánovi, to je to, čo on od vás iba chce, aby ste mu verili.
aby ste sa spokajali. Duch Svätý je vo vás znovuzrodených deťoch. Takže vôbec nezúfajte, aj keď padáte na svojich hriechoch, nezúfajte. Vždy sa vrátite k Pánovi. Spokajajte sa a vráťte sa k Pánovi. To je jediné, čo On od vás chce. Týmto chcem vyzvať aj všetkých kresťanov. Prestaňte balamútiť znovuzrodených kresťanov o tom, že aký hrozný, hriešný život oni vedú a nebudú vytrhnutí. To je hlúposť. To je obyčajná hlúposť. Oberáte týchto kresťanov, som to minule vo videu hovorila, oberáte ich o radosť s Pánom, oberáte ich o šťastie Pánom, oberáte ich o to, aby nasledovali Pána, aby ho očakávali našeho Pána. O spasenie ich oberáte tým, že im zasievate semeno pochybnosti, tým pádom im spochybňujete vieru a tým pádom spochybňujete dokončené dielo, čo dokončil náš Pán Ježiš Kristus na kríži. To znamená, že zomrel za naše hriechy. Tým pádom to vyzerá, ako keby ste odmietali jeho obeť na kríži za naše hriechy. Nepleťte si vlažných kresťanov so znovuzrodenými kresťanmi. Znovuzrodený kresťan nikdy nestratí spásu. Znovuzrodený kresťan je spásený a hotovo. Tak potom to nemá potom žiadny význam, tak to tu zabálme všetci. Nikdy nedosiahnete dokonalosť. Dokonalosť dosiahnete až vtedy, keď budete premenení. Až keď pri vytrhnutí sa vám premenia tela, vtedy dosiahnete dokonalosti, dovtedy ste stále hriešni, ale ste ospravedlnení v hriechu. Vďaka Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý prišiel na túto zem, neprišiel ju súdiť, ale spasiť. Vy nie ste to nikto a nič, aby ste rozprávali, kto bude vytrhnutý a kto nebude vytrhnutý. Pán Ježiš si zoberie každého znovuzrodeného kresťana, každého, aj toho, ktorý padá, ktorý vždy sa zošmykne, ale vždy sa vyzná k Pánovi v hriechu. Pán vidí v jeho srdce, vidí jeho stav srdca, ktoré má v sebe a vidí, čo môže takýto človek, či to ľutuje skutočne alebo nie. Pán vidí jeho stav srdca a on rozhodne. Vy ste nikto a nič, aby ste rozhodovali, kto pôjde a kto nepôjde, aby ste im dávali nálepky, kto pôjde a kto nepôjde. Jednoducho Pán Ježiš Kristus je ten, ktorý chce iba vieru od ľudí, nič iné. Viete, toto je presne diablová robota. Diabol vás drží v tajnom hriechu a pokiaľ ho neodhalíte, tak budete stále okrádaní o spasenie, budete okrádaní o radosť s Pánom Ježišom, ktorú máte zaručenú. Toto je presne problém, ktorý dneska veľa kresťanom poukazuje na znovuzrodených kresťanov, že stále, keď budete v hriechu, tak nepôjdete do vytrhnutia. Ale to je hlúposť, pretože tí ľudia sú znovu zrodení a tí ľudia, ktorí sú znovu zrodení, taktiež môžu padnúť na hriechu, ale sú osvedočení Duchom Svätým. Jasne to apoštol Pavol dával si na to otázku v Rímanom 7 a v Rímanom 8 si na to odpovedal, tak si to prečítajte, ja to nebudem znova už hovoriť. Už som robila raz o tom video, či budú aj hriešnici vytrhnutí. Jasne som to tam povedala, ako to bude. Tak si ho dohľadajte, ja ho dám pod moje video a si to pozrite. Takže nebalamúťte znovuzrodeným kresťanom, ktorí taktiež môžu padnúť na hriechu, ale sú ospravedlnení hriechu. Takže poviete si veľakrát som padol, ja nemám šancu sa zase vrátiť hore, nemám šancu byť taký a taký. A presne na toto diabol čaká a vrhá sa na vás týmto postojom, ktorý zasievate aj vy, niektorí kresťaná, znovuzrodených kresťanov, ale aj na tých najmenších, ktorí teraz prišli a začali nasledovať Ježiša Krista. Diabol vás chce obrať o tú vieru, šťastie, radosť, všetko toto a spásu. Chce vám zasadiť beznádej, že už nemáte šancu. Nenechajte sa týmto oblbnúť. To sú diablové skutky, ktoré jednoducho on sa do vás namontuje a potom strácate nádej a vieru v Pánovi Ježiša. Tým pádom odmietate jeho obeť na kríži. Pretože sami spochybňujete vieru a spásu znovuzrodených kresťanoch,
Okrádate ich o šťastie a zasievate im semeno pochybnosti. Toto nie je v poriadku. Spamätajte sa. Ja vás všetkých vyzývam, ktorí spochybňujete ľuďom vieru, ktorí dávate podmienky k vytrhnutiu, aby ste to prestali robiť, pretože ste prisluhovačmi satana, či vedome alebo nevedome. Vy sami idete proti znovuzrodeným kresťanom, neplete si vlážneho kresťana od znovuzrodeného kresťana. Pozor na to, už som to povedala. Vlážny kresťan, zatiaľ čo stojí jednou nohou vo svete a pácha hriech a druhou nohou sa vracia k Ježišovi, kedy sa mu zachce, to nie je v poriadku. Taký kresťan bude zanechaný. To sú vlážni kresťania a takto aj povedal Boh, nie si studený ani horúci, preto ťa vyplujem z úst, lebo si vlážny. Títo kresťania opohrdli Božím milosrdenstvom, ale znovuzrodený kresťan, aj keď padne 3000 krát a je jedno, aký príbeh je za tým, je jedno, aký hriech spáchal, ale vráti sa k Bohu, vráti sa k Ježišovi na tú skalu a aj 3000 krát sa potkne, ale vráti sa, pretože činí pokánie, je oslobodený z hriechu, pretože uznáva Ježišovu obeť na kríži a verí mu. Prestaňte toto robiť, prestaňte spochybňovať vieru znovuzrodených kresťanov, nechajte ich na pokoji. Ja vás na toto vyzývam. Ako Boží posol vás o toto vyzývam, aby ste s tým prestali. Prestaňte toto robiť. Pretože mnohí z vás, ktorí sa takto staviate do takejto úlohy a moralizujete nad tým, kto pôjde a kto nepôjde, a aký musí byť a aký nemusí byť. Mnohí z vás, týchto prví, čo si myslíte, že budete, tak budete poslední. A poslední budú prví. Aby ste sa potom nečudovali, keď tu ostanete vy zanechaní. Ja vás varujem, aby ste to prestali robiť, pretože Bohu sa to nepáči. Jasne mi to dával na srdce, dával mi to do modlitieb, dával mi to do snov, aj do zjavení. My všetci vidíme, v akých časoch žijeme a že tieto porodné bolesti tohto sveta sa zväčšujú. Vidíme znamenia, ktoré sa dejú. Vidíme, čo sa deje všade naokolo. Vidíme teraz falošný mier, ktorý sa už pripravuje. Vidíme, čo sa všetko deje. Zostaňte vy znovuzrodení, obozretní a vy, ktorí ste vlášni, vráťte sa k Bohu. Vyberte si jednu z dvoch strán, buď zostaňte vo svete, alebo zostaňte u Boha. Pretože keď budete v strede, tak či tak tu zostanete. Vyberte si už iba jednu stranu a to je Ježiš Kristus. Nechoďte za svetskými vecami. Toto všetko je k ničomu. Všetko prepadne a zhorí. Tento svet je určený na zánik. Zhorí to tu aj s vami. Prestaňte už konečne sa zaoberať svetskými vecami, svojou prácou. Nevenujte čas svojej práci. Nevenujte čas už ničomu, iba Ježišu Kristu. Obráťte sa, pozerajte sa hore, pretože Pán prichádza. Pán prichádza a pokiaľ tu zostanete zanechaní, budú to strašné temné časy, ktoré prichádzajú na tento svet. Nechcem vás strašiť, ale toto je pravda, ktorá je. Prichádza spravodlivý Boží hnev. Je to realita, ktorá sa stane. Vy všetci, ktorí ma označujete, že vás straším, tak nepoznáte Boha. Pretože pokiaľ máte strach, nemáte vieru v Ježiša Krista, to si zapamätajte. Každý jeden, ktorý mi píšete komentáre, alebo do mailu, alebo hoci čo o mne rozprávate na sieťach. Každý jeden, ktorý máte z tohto strach, čo ja vám rozprávam, nemáte vieru v Ježiša Krista, pretože keby ste mali vieru v Ježiša Krista, nie je vo vás strach, to si zapamätajte. Pokiaľ ste čítali Bibliu, tam to máte presne napísané, mne nemusíte veriť, otvorte si tú knihu, nebuďte leniví, otvorte si knihu a učte sa z toho. Každý, kto si myslí, že ja vás straším, tak si otvorte Bibliu a tam to máte jasne napísané. Kto verí v Ježiša Krista, nemá mať čo strach. Máme šťastie a radosť. A vy, najmenší, maličkí, čo ste sa znovu zrodili, nenechajte sa okrádať o svoju spásu a netrapte sa tým, že sa ešte niekoľkokrát potknete, zošmyknete z toho vrcholu. Vždy sa pokajete, vráťte sa k Pánovi Ježišovi, pretože Pán Ježiš vás miluje. A Pán Ježiš vás chce v nebesiach a nič od vás nechce, len aby ste ho očakávali a verili ste mu. Ježišova cirkev, bratia a sestry, je pripravená
Ježišova nevesta je pripravená. Času ostalo toľkoto, vydržte ešte máličko a ideme k Pánovi. A vy, vlažní kresťania, rozhodujte tak, aby vás to nemrzelo. Maranata, priatelia.